5 vecí, o ktorých nám Instagram klame. Si to, čo ješ. Čo sme my, brokolice? Klamú nám, že existujú jedlá, od ktorých pribereme tučné alebo polotovary. Nie, od surplusu pribereme. Že od polotovaru alebo od tučných jedál pribereme. Nie, vtedy priberáme, keď veľa toho zjeme. Že tvoj metabolizmus musíš nakopnúť, tvoj metabolizmus je jednoducho tá energia, ktorú spálíš, či už ješ, hýbeš sa, dýcháš, spíš, proste tvoj metabolizmus nemusí byť znovu a znovu nakopnutý. Kebyže nefunguje, tak by si nebol nažive. Absolútna topka pre mňa je robiť 1 000 000 brušákov na to, aby sme schudli na bruchu. Plošné schudnutie neexistuje. Jedz rozumne, cvič, hlavne komplexné cviky a schudneš aj na bruchu. Čau.